aká by bola tvoja reakcia voči osobe, ktorá by zmenila tvoje totálne fiasko na obrovský úspech? Možno by si jej chcel vyjadriť vďačnosť, možno by si ostal v nemom úžase z toho, čo sa stalo, alebo by to bola podobná reakcia ako tá, ktorý opisuje vtip, ktorý hovorí páter Michal počas misií. Do rodiny príde návšteva a malý Janko dostáva čokoládku. Ostáva ticho a mamka na neho pozrie a povie mu: Janko, čo sa povie? A Janko hovorí: ešte jednu, prosím. Naša reakcia voči osobe, ktorá zmenila naše totálne fiasko na obrovský úspech, môže byť rôznorodá. Môžeme byť plní vďačnosti, možno sme v nemom úžase z toho, čo sa stalo, alebo máme túžbu potom, aby ten úspech bol ešte väčší. Avšak dnešné evanjelium nám predstavuje úplne inú reakciu apoštola Petra. Po jeho noci, kedy nič neulovil, po jeho noci neúspechu, zrazu Ježiš prehovorí do jeho života a hovorí mu: zatiahni na hlbinu. Peter mu povie: určite na tvoje slova spustíme siete. A čo sa deje? Zrazu siete sú plné rýb. Peter zažil zázračný rybolov. A jeho reakcia na tento rybolov je: Pane, odiď odo mňa, lebo som človek hriešný. Avšak táto veta nie je v prvom rade vyjadrením jeho túžby, aby Ježiš zmizol z jeho života. Vonkoncom nie. Ale je vyjadrením toho, že Peter uprostred svojho neúspechu rozpoznal Božiu moc. Že jeho zázračný rybolov, ktorý práve zažil, je miestom, kde on spoznal Ježiša Krista ako pána. Na začiatku oslovil Ježiša ako učiteľ, rabúny. Áno, rabúny mali svojich žiakov a boli veľmi významní, avšak ich bolo mnoho v Izraeli. No, Kyrios, páne, odiď odo mňa, to grécke slovo vyjadruje kohosi výnimočného. Grécky preklad starého zákona Septuaginta práve slovo Kyrios používa na preklad slova Adonaj, ktorý používali Židia vtedy, kedy z lásky a z úcty voči Bohu nechceli vysloviť jeho meno Jahve. Peter v tejto vete vyjadruje svoju vieru, že Ježiš je pán, že je Adonaj, že je Kyrios, že je živý Boh. Možno ešte úplne nechápe, čo to znamená, ale zároveň si uvedomuje svoju hriešnosť, čo je pre biblického človeka normálnou reakciou na zjavenie Boha. Môžeš si vyzúvať pred horiacim kríkom obu. Izaiáš, keď počuje zvolanie svätý, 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 keď zakúša Boží majestát, uvedomuje si svoju hriešnosť, že je človek, ktorý býva uprostred ľudu, ktoré má nečisté pery. A takisto Peter uprostred svojho neúspechu zakúša zjavenie Ježiša Krista. Kde ty prežíváš noc neúspechu? Kde ty si možno so sebou skončil? Možno kde už si zlomil nad sebou palicu? Tam Ježiš chce na teba pozrieť. Tak ako zbadal Petra, ktorý čistil siete, ktoré boli prázdne, tak Ježiš vidí a vie, kde ty prežíváš noc neúspechu. A tam sa ti túži zjaviť ako Adonaj, ako Kyrios, ako živý Boh. Dovolíš mu to? Máš odvahu spustiť siete a zatiahnuť na hlbinu? No Ježiš nechce len priniesť nejakú pomoc do tvojho života. Nechce len priniesť spásu. On chce, aby si ho spoznal ako spasiteľa. Nechce len ti darovať uzdravenie. On chce, aby si ho spoznal ako lekár. Máš odvahu na to spustiť siete? Dovolíš Ježišovi, aby v tvojej noci neúspechu zjavil sa ako Kyrios, ako Adonaj, ako živý Boh?